Nazdar ľudkovia, moje meno je Flapo. Vitajte pri druhej časti Let's Playu na hru Garage Bad Trip. Kto by nevedel, o čo ide, ste typek, zobudíte sa po opici, zavretí v kufri, ste v nejakom obchodnom centre, kde sú nejakí zombici, takéto pičoviny, čo tu neviem, nejaké vypary alebo čo, a je to veľmi zaujímavé. Čakal som, že to bude nejaká random generated hra, jak Nuclear Throne, papej. OK, dalo mi to väčšiu staminu. Takže budem musieť zdrhať pre niečím. Aspoň si myslím. Kam, kľúci, nádherne ste ma blokli, chválim vás. Ty kokot, ja som mŕtvý. Tak toto je fajt, jak kokot. Fuh. Poďte, vy mrchy. Nebojím sa vás. Poďte sa zjebali do toho. Papaničko, nebude? Debili, povedzte, že ste mŕtvi. No do piča. Kokot, hra, ktorej ťa krysy posrané dokážu zabiť. Debil. Spičená chladnička. No poďte, poďte. Remy si priniesol celú rodinu. Jaký smrdí. Poď. OK. To debil teraz ožije. Hej, ty vole. Kde? Kde? Hej, tu čo? Tu čo bolo, že? Si kokot? Tak toto nádherne začína. Kamo, tebe jebe, to čo bolo? Tu sa nemôžeš proste dostať do rohu, ináč si v piči. No rozkopneš to, kým máš tu staminu, ty debile. Hej, ako vážne? Chod do prdele odo mňa. Áno, ty si tam najlepší. Teraz títo krysy ma rozjebú na sračky. Som ich mal odkopnúť do tejto onej kade plnej kyseliny.
OK. Ďalší zombici a zombiči. Pojebaný stôl, pojebaný stôl! Chod do piče! Hentoho som ujebal dverami, či? Ako vážne? Tak spravím dobrý rán a títo pojebané krysy ma zase dorazia. Zajímať, kto bol senior inžinier. Ja chcem lekárku. Čo to je? Čo to je? Kliká to farebne. OK, vyzerá, že chvíľu máme pokoj. OK. Takže pozrime sa na Georgia. Našiel som tieto pirulky v Georgiovom janitorom, ten kokotko, čo upratuje na škole, školníkovom ruksaku. Povedal, že sú to vitamíny, ale ja mu neverím. A čo viac, myslím si, že získal tento matroš na ulici. Vieš, koľko drogových dealerov je v našom susedstve? George, potrebuješ stráviť viac času s rodinou. Nemôžeš sedieť celý čas v podzemnej kancelárii. Tvoja práca alebo kariéra nedokáže nahradiť tvojho syna. Rozmýšľaj nad tým, predtým, než je neskoro, tvoja milujúca žena. OK. Vážne. Magic prášky. Kúrňa. To ako... Debil. Come chill. Do píči. Čakaj, čo to písalo? Boži. Čo som to stlačil? Nejak to graf čo zmenilo? Nič. Sherlock. Kúrňa, to som teda. Sherlock, ktorý za chlú vykape s takýmito hapkami. Debil. Fúch. OK.
OK. Si sem tu, hej. Oh, čo to je? Nabej do pištolky. Ja chcem čokoládu do piče. OK, kamo. Kto financoval túto organizáciu? Ethan the Kurtko. O! Všetci sú vrahovia, všetci sú. Si kokot, to je čo? OK. Vypadá to, že krysičky získali nejaké vitamínky. Takže môžeme dať tajto. OK, on si vypije niečo a hneď je oné, najebany. Díky. Vy mrchy krpaté. Ty sviňucha. Sa do mňa zakusla. No, s týmito veľkými sa poporiada, to by veľmi zajímavé. No, kto financoval túto organizáciu, to sme už vedeli. No poďte. Do piči. Ty kokso, to nie je žiadna sranda. S týmito veľkými krysami. Dobre, už mám 9 nábojov do pištolky. OK, LSD trip. Prosím, už nechcem žiadne veľké krysy, ani malé. Ja už chcem byť normálny. OK. To je zombík? Či? Dead? Kokot, prvé som preskočil. OK, takže to je... Počkaj, tu je... Jasné. Proste vykecala s ockom. Dal si magické pirulky, je to jasné. Otec? Oni mi povedali, že si mŕtvý. Neočakal som, že ťa tu zbadám, jasné. Kamo, tie magické pirulky ho živili. Jak by jeden povedal, že magic. Dobre, idem po nové zásoby. No. Co dal, šéfe? Oni mi povedali tú istú vec, vojak. When I kicked the bucket, keď som kopol to kýbla. Á, je tu asi iba moja predstavujivosť. Mŕtvi ľudia tu ožívajú. Ako sakra to mám ja vedieť? Ako, že je to možné? Počúvaj, kamo. Späť vo vojne. A ja som bol v tej vojne. Áno, pani, ja viem. Neprerušuj ma. Ty malý sprtek. Zasrana.
Videl som chlapcov polovice tvojho veku, ktorí umierali za krajinu vo vojne, ale ty si fakt sračka. Sne som bojový hrdina, ale som aj sám. Všetko, čo môžem povedať, môj syn predáva smrť ako živobytie. Si predajca drog? Alebo zabudol si? Aha, takže to sú tvoje prášky. Áno, už si spomínam. A ty si sa vrátil z hrobu, aby si mi to pripomenul? Dobre. Možno, ale možno to bola iba tvoja halucinácia. Boha, moc blízko mám ten mikrofón, asi ho budem sa posunúť. Možno to bola iba tvoja halucinácia, a ktorá vyniesla na povrch guilt z viny. Možno to bola iba tvoja halucinácia z viny. Nie, počkaj. Or maybe it was just a hallucination brought on by guilt. Alebo možno to bola iba halucinácia, pretože že sa cítiš vinný. A jedna vec, počúvaj chlapče, bacha na hlavu, nenechaj, aby ti spadl strop. Čo, otec? Kúrne, medkit. Čokoľvek, kúrne, ty si nejaký moc prerastený. To piči. Poď. No tá čupka ešte bude zvrácať na mňa. OK, luxusné hapka. Som piči, že? Tak som si nakoniec zobral svoje vlastné prášky. Debil. Nešlo za mnou nič. Jo. Ó, konečne skončili. Jo, medkit. Pištol. Ten to žije. Vstávaj. Jasné, ožiješ, keď to otvorím, že? Dole. Another level done. Super. OK. Reklamná vložka. Zaplatená. Smithovými investíciami. Jasné. Elixír večného života. Ozajstná revolúcia vo svete biologických posilňovačov. Jasné, a spravili z nich zombíkov. Už viac nepotrebujete platiť lekárske poplatky za neefektívne liečenia alebo kupovať falošné pirulky. No, zistite viac. Pome. Klinické štúdie dokázali. Jasné. Toto bude krásny cover na videjko. Aha, jasné. Čiže vedci zo Smith Farm a pridali EEL do všetkých svojich produktov. Aby pomohli vám, mladým, byť moc viac atraktívny. EEL má bočné efekty. Jasné. Už chápeme. EEL má spočné má vedľajšie účinky, nie bočné efekty, mne jebe. OK. Stihli, je to veľmi zaujímavé. Kokot, keby to hrám na harde, už som dávno mŕtvý.
Som rád, že som zdal normál. No, čo ma čaká ďalej? Board of Directors. Ani nerozmýšľaj nad obidutím ich. Alebo prejsť o koloních? Ja už neviem, kde to je. Poď, kúrňa. To je nejaký svaťak. To na niečo vydrží. Takže už vieme, čo sa stalo. To bola krásna rana. Hezky, lehnite. Problém? Solved. Krysik, poď. Ty si debil. Že krysik! Čo ti jebe, však celé stado? Tam bola lekárnička, že? Tam bola lekárnička. Kúrňa. Ty si debil. No poď sem. OK. Som mŕtvý. Jasné. OK, pri tomto debilovi... Som ho ukopal? Čo je? Aj to boli títo debili dvaja, poď. Karnička k rodine Chris, zatiaľ... To je zase ten debil, že? Aha, jasné. Keby jeden... Easy tactics. Jebne, že stúpiš dozadu. Pištolka je hore, dobre. Koľko mám? 3 a 19. Určite tu bude nejaký boso. Takže opatrne. Máme kľúč. Čo vyskočí? Nič? Fú. Tu bude určite boss fight. Čo iné by to bolo? Toľko nábojov mi to dáva do prdele. Tam je nejaká motorka, to piči. Looking good. Príprava na bossa? Maybe. Thank you.
ďalšie náboje. Zamknuté znútra. Asi po ten jeden. Fú. To je jasný boss fight. To je jasný boss fight. Do piče. Zatiaľ easy. Kurňa. Veď. Fú. Tak, to bolo easy. Však ja sa mám to na normále, ako keby to hram na harde, hovorím som píči. Nie, ja chcem tam sú tie moje... To sú moje mojky, moje mojky. Či level? Či? Heal? Nie, to nie je heal. Guess. OK. Dobre, máme naboje, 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 naboje. Granát! Kurňa! No, vykrvácajte a mňa si nevšímajte. Do čoho išiel ten gas? Pravdu povedať nemá ani tušenia. Koko, toto prepínaj ty zbranie tak napí. Jasné. Ride it! Tu sa nabije. Ktoré samozrejme nezabereme. Čikej! Dobre. Chvíľka na motorke. Je to tam! New chapter. To nevyzeral najluxusnejšie. Dobre, ľudkovia, takže to bolo druhé videjko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak hej, hitnite tam lajkača. Ak chcete vidieť viac, samozrejme, nezabudnite kliknúť na odber. Pekný deň prajem, Flapo končí, see you.